sobotu zo zvista u Robotoch zakončená trodňová kolónia Ruský dvor. Tohoročnú 7. pošore kolóniu Závar i 17 účastníkom podzekoval paroch Michail Režak. Za prešli 7 roky u fundusu našej parochii Preobraženia Hospodňoho ostalo 280 a zo tohoročnýma 30 je 310 maľunky. Keďže do roka bude sredstva, parochia i kulturno-prosvitné društvo Ďura Kiš porichtani organizovať i 8. kolóniu. Na kultúrnym letu na etnodňu so štandami nastúpili členy Združenia ženov zo Zbytie Čuberkasova i kulturno-prosvitného društva Ďura Kiš zo Šidu. Uvečare pošvecením poezii i muziky u galerii naivne umetnosti Ilianum svoje stihe čitali Sanja Tirkajlo i Zdenko Lazor. A okreme zamerkovaný nastup u programi na kultúrnym letu mali zostrímskú oberačku Hrozna členi kulturno-umetnického društva Ivan Kotľarevský s zakončením žatvy žita kulturno-prosvitné društvo Ďura Kiš.